Vo štvrtok 28. mája sa v mestskej časti Poprad Veľká pred rímskokatolíckym kostolom konalo slávnostné požehnanie obnoveného mariánskeho stĺpa Imakuláty. Jej vznik je datovaný do obdobia 1724 až 1730. Pre jej obnovu sa mesto rozhodlo z dôvodu havarijného stavu. Jedným z kresťanských dôvodov, prečo ľudia v minulosti stavali imakuláty, bola vďačnosť za ochranu, ktorá im bola poskytnutá v čase pandémie, cholery či inej choroby. Bolo to obdobie, kedy sa začal šíriť veľmi protestantizmus v týchto končinách najmä. No a práve možno aj vďaka tomu sa na tých vysokých stĺpoch stavala socha Panny Márie Nepoškvrnenej. A potom, keď sa pozerám na to, kto tu v tom období akože vládol, tak bol to ľubovňanský starosta, ktorý nejakým spôsobom vyberal veľké poplatky od týchto občanov z týchto spiských miest. No a tým pádom sa stávalo to, že sa išli sťažovať uhorskému panovníkovi. No a on ho napomenul, ten uhorský panovník, a tým pádom naozaj tento ľubovňanský starosta sa rozhodol, že bude robiť pokánie a vďaka tomu, že bude v týchto obciach stavať tieto mariánske sochy. No a práve v čase pandémie sa na svoje pôvodné miesto do Popradu mestskej časti Veľká vrátila aj kópia mariánskeho stĺpa. Mestské zastupiteľstvo a vedenie mesta, aj keď bolo nútené urobiť mnoho finančných opatrení, všetci sme sa shodli, že ukončiť rekonštrukciu tejto pamiatky je dôležité. Ide tak v poradí o tretiu zrekonštruovanú imakulátu v našom meste. V roku 2006 sme obnovili Spišskú sobotu, 2018 Matejovce a teraz 2020 Veľká. Celkové náklady sa vyšplhali do výšky približne 80 000 eur a skultúrnil sa aj priestor v okolí 2 metrov. Je tak, ako aj tie iné, čo som doteraz robil, z materiálu, ktorý je na Slovensku najvhodnejší pre tento účel, to je z Králického Pieskovca. Je to lom, ktorý sa nachádza nad Banskou Bystricou, presnejšie nad Tajovom. Originál práve ešte sa na tom dohadujeme. Radi by sme ho umiestnili do Šerfelovho domu teraz v najbližších týždňoch. Neexistovali tie niektoré časti tej sochy, preto bolo nutné pristúpiť k domodelácii tohoto chybajúceho tvaroslovia. Rekonštruovala sa od 26. októbra 2018 a pravdepodobne nebude posledná. Máme ešte v strážach, ktorá je najzachovalejšia, a máme na námestí v Poprade v priestoroch medzi oboma kostolmi. Boli by sme veľmi rádi, ak by sa podarilo na budúci rok práve takýmto istým štýlom zreštaurovať popradskú imakulátu. Na Spiši je spolu 13 imakulát a 5 z nich sa nachádza v Poprade. Všetky vychádzajú z jednotného kanonizovaného štýlu. Majú podobný spôsob držania tela, riasenia rucha, takej nevinnej tváre a samozrejme ozdobené sú korunou z 12 hviezdičiek, ktoré nám sa podarilo, že sú aj pozlátené a mali by vydržať, odolať ďalších niekoľko 10 ročí, keď nie 100 ročí.